Milá kozmetická poradkyňa, v tomto videu by som ti veľmi rada ukázala, ako v tomto mesiaci môžeš mať na svoje výrobky starostlivosti o pleť a nejakú dekoratívnu kozmetiku 50% zľavu, pretože Mary Kay nám v máji ponúka fantastické akcie. A je čas si zmeniť aj starostlivosť o pleť na trošku ľahšiu, pretože nám prichádza leto. Nalogujeme sa na Mary Kay InTouch spoločne a pôjdeme do sekcie objednávania, samozrejme. Klikám na objednávanie a pôjdeme do ďalšej sekcie a to je neprehliadnite, kde sú tie skvelé akcie tohto mesiaca a tu máme akciu na produkty Tamwise 3D s komplexom. Neviem ako ty, ale ja potrebujem už pomaličky zmeniť starostlivosť o pleť, alebo možno je to skvelá akcia na to, aby si urobila zásobu tvojej Tamwise 3D sady. Takže zadávame. Ja by som si už navolila sadu na zmiešanú pleť, čiže čistiaci gel a musíš vlastne spĺňať určité podmienky pri tom. Ako prvé, vidíš, zadala som čistenie, dalo mi, že kvalifikované. Pri dvojke zatiaľ nemám kvalifikáciu, pretože si tam potrebujem zadať jeden krém. A na to, aby sa mi pridal očný krém zdarma, pretože taká je teraz akcia, tak potrebujem zadať ešte jeden kus a to je pre duo deň a noc s komplexom 3D. Automaticky pri každej kategórie mi dá, že som kvalifikovaná a na objednávke úplne tuto dole sa ti dá, že získavaš očný krém zdarma. Tak a ideme na ďalšie akcie alebo na ďalšie produkty, ktoré by som ti odporúčala práve zadať si v tomto mesiaci, aby si získala tú 50% zľavu. Špeciálna ponuka. Máme v akcii v tomto mesiaci aj parfémy, ak máš chuť si pridať nejaký na leto, tak vrelo odporúčam, ale ja sa v tomto videu zameriam na naše úžasné lesky, pretože sú práve v akcii. Ak si objednáš jeden, druhý dostávaš zadarmo. A ja mám veľmi ráda farby Fancy Nancy, takže ho sem zadám. A potom odporúčam, alebo teda ja mám rada Nude Blush alebo Pink Ballerina, podľa toho naozaj, akú farbu máš rada, alebo môžeš ísť kľudne aj do týchto odvážnejších farieb, ako je Pink Fusion, alebo ak máš rada červený, tak Red je tu taktiež v ponuke a to je Iconic Red. Zadala som 2 lesky, čiže dostávaš 4. Tým pádom môžeš niekomu venovať lesk počas roka, alebo možno v lete niekto oslavuje, alebo možno to stihneš objednať a budeš mať lesk pre mamku, alebo pre samú seba ako darček, ešte extra. A ideme do ďalšej sekcie a to je na sekciu novinky, pretože máme ochrannú emúziu dennú, ktorá nám chráni tú pleť počas celého dňa. Ale v lete sa viac potíme, čiže potrebujeme intenzívnejšiu ochranu a to je náš ochranný minerálny krém na tvár z SPF 30, ktorý je vhodný aj pre deti. Môžeš to používať pri deťoch kľudne aj na celé telo. Pri nás, pri dámach, pri ženách je to odporúčané na tvár, krk a dekolt, takže zadávame jednotku. A ideme ešte do Pink Sale, kde sa nachádzajú naše mini masky, a to gelová a ilová, skvelá kombinácia masiek, ktorá ti určite ošetrí pekne tvár aj na dovolenke, pretože gelovka doplní hydratáciu a ilovka nám tu pleť trošku odmastí a detoxikuje zároveň. Toto je kombinácia prípravkov, ktoré odporúčam zadať práve v tomto mesiaci a v košíku sa ti automaticky ukáže očný krém zdarma. Hodnota objednávky teda je po zľave 157,43, avšak ukazuje, že sekcia je 242,20. Ty však dostávaš výrobky v hodnote 82 eur zdarma ako bonus práve v tých akciách, ktoré sme zadali. Čiže reálna hodnota objednávky je 316,50. Verím, že ťa táto ponuka zaujala. V prípade akýchkoľvek otázok alebo iného nakombinovania prípravkov ma určite kontaktuj, ale toto je tá ponuka, pri ktorej môžeš mať na svoje výrobky 50% zľavu.